Vítam vás pri druhom dieli Fiokcii Ferčiny. V dnešnom dieli bude úlohou Ciferčanov vysvetliť slova z Ciferčiny, začínajúce na písmeno B. Bantuvat, Bugriš, Budelár. Čo je to Bantuvat? Mantuvat, to je závazať, lebo tak nejak. Znamená to dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Čo je to bantuvat? Ako ešte raz? Bantuvat. Bantuvat? Áno. Neviem. Netuším. Takže znamená to dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Čo je to bantuvat? Bantuvat? Niečo kaziť, lebo... Tak niečo, ne? Tak. No, už ste blízko. Jako? Že už ste blízko, skúste ešte. Niečo tak, keď nerozumíte mu a sa do toho chce opraviť, ne? Znamená to dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Alebo nerozumí tomu, no však tak to... Čo znamená bantuvat? Neviem. Máte nejaký tip? A môžete by to zopakovať? Bantuvat. Znamená to dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Čo znamená bantuvat? Bantuvat znamená, že niečo ako... Nerýpať, ale kaziť. Kaziť. To je bantovaný. Nebantuj. Že bantuje ma choroba voláka, bantuje ma v chrbtici a tak. Volá, čo ma bantuje, volá, čo ma akože znepokojuje. To je správne. Znepokojuje, áno, znepokojuje. Znamená to dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Bantuvat znamená dotýkať sa toho, čo sa nesmie. Čo znamená bugriš? Vôbec. Nemáte ani nejaký typ odhad? Bugriš, vôbec. Vôbec. Znamená to busľatý chlapec alebo muž. Čo znamená bugriš? Bugriš je akože silný človek, tlstý. Áno, správne. Čo znamená bugriš? Budriš? Bugriš. Bugriš je malý, zlý chlapec. Je to chlapec butľatý, no chlapec alebo muž? Bugriš hovorili, keď bol taký živý chlapec, ako vy, že robí zle, ale taký živý bol. Čo je to bugriš? Tak to neviem. Skúste, máte nejaký tip, odhad? To nemám. Znamená to bucľatý chlapec alebo muž. Čo je to bugriš? Neviem. Znamená to bucľatý chlapec alebo muž. Bugriš je bucľatý chlapec alebo muž. Čo je to budelár? Budelár? Na nejaký stolček? Alebo nejaká komoda? Znamená to peňaženka, alebo teda buksa, do ktorej sa dávajú peniaze. Čo znamená budelár? Peňaženka. Áno, správne. Čo znamená budelár? No tak to aspoň, že viem, tak to je nejaká peňaženka. Čo znamená budelár? Peňaženka. Áno, správne. Čo znamená budelár? Budelár je peňaženka. Budelár je peňaženka, buksa na papierové peniaze. A my sa opýtame vás, čo znamená španihel? Dievčence? No, to neviete. No, neviete. No, španihel znamená orgován. Po ciferskej je to španihel. A čo znamená štokrla? No, aj to je ciferský. Aj šamlík. Aj šamlík. Štokrla je taký na štyroch. A šamlík takisto má štyri nohy, alebo boky má len šamlík.